Večer pred Bylou vidím známe tváre pouličných jazdcov. Bývajú tam stále, svojim trúfalým šarmom sa priťahujú k sebe. Jazdci apokalypsy už majú niečo v sebe. Vždy keď idem do obchodu, tak ma analizujú, sledujú každý môj krok, či nie som dobrý otrok. A tak ich pozdravím, odvedia zaklínadlami, ja odchádzam očarovaný. Pred obchodom čierna mágia, jazdci apokalypsy strážia portál. Do potravín je ohrozený starými ježibabami, ktoré prišli, aby sa obohatili o eurocenty, ale jazdci na to prišli a prekazili im fiškálne plány. Nastal konflikt, tak sme zmysli a putovali sme na vrchole doliny, aby sme objavili virtuóza. Pred obchodom čierna mágia, jazdci apokalypsy strážia portál. Do potravín je ohrozený starými ježibabami. Jazdci nás varovali o tom, že nás perníková ježibaba bude prenasledovať.